Tohtoročné jarné prázdniny vyšli na prelom februára a marca. Mnoho detí sa tešilo na sneh, avšak Perimbaba nám ho nedopriala. Vyšlo však slniečko, ktoré je zatiaľ síce zubaté, avšak deti vytiahlo von aj ku kostolíku svätej Margity Antiochískej, ktorý je v Kopčanoch. Počas jarných prázdnin deti navštívili nielen nedaleké Kopčany, ale i Šaštín Stráže a Skalicu. A koľko detí ste mali a kde ste všade boli počas týchto jarných prázdnin? Na tieto jarné prázdniny sme zobrali 20 detí, sme mali kapacitu, pretože sme iba samé dve a báli sme sa, keďže sú vo vekovom rozpätí 6 až 12 rokov, že aby to nebolo pre niektoré deti náročné. Takže 20 detí, dnes nám tu zostalo po tých dvoch ťažkých putovaniach iba 14 detí, niektoré to vzdali, ale bolo možné prihlásiť sa na iba jeden deň napríklad na putovanie. Nemali sme to obmedzené, že musia byť na všetky 3 dni. Tento týždeň sme začali v pondelok putovaním v Šaštíne, kde decka spoznali baziliku, synagógu, boli sme sa pozrieť na gazárke. No a v rámci fašiangov sme mali šťastie a videli sme tanec a pochod Turkov po meste. Potom sme sa presunuli do Kútov, tu sme pozerali a mali sme vlastne prehliadku železničnej stanice. Decka videli nádražie vlastne aj z vrchu, odkiaľ sa všetky vlaky riadia. No a v stredu sme putovali po Skalici, tam sme spoznali mlyn Pilárikových a boli sme vo veži, síce so strachom, ale vyliezli sme tam všetci. Potom sme sa presunuli do Kátova, odkiaľ vlastne pochádzal Skalický kat. Tam sme sa pohrali na ihrisku a pešo sme došli domov. No a dnes máme posledné putovanie do Kopčan. Tuto máme prvú zastávku a po obede nás čaká ešte prehliadka Žerebčína a nejaké aktivity. Okrem spoznávania nedalekých miest a obcí sa deti pozreli aj na známe miesta a pamiatky, naučili sa nové veci, ale tiež sa zabavili s kamarátmi. I keď slniečko bolo zubaté, deti sa zahriali pri rôznych hrách. Pozor, bije! Mohlo by to byť až svoj turčí balón. Dobre je. To by nám biehal všetko. Môžem byť, až tak si byť. Hej, prečo? Po výdatnom obede sa presunuli k Žrebčínu, kde obdivovali ich obyvateľov koníky. Po prehliadke staní sa vrátili do Holíča. Veríme, že sa poznávanie okolia deťom páčilo a už teraz sa tešia na ďalšie prázdniny v centre voľného času.